O voľbách do parlamentu sa hovorí ako o veľkom politickom súboji, no pri komunálnych voľbách ide o ľudí, ktorí rozhodujú o tom, ako bude vyzerať naše mesto, obec či kraj. Čo rozhoduje v komunálnych voľbách strana, meno kandidáta, jeho výsledky alebo schopnosť presvedčiť voliča. A dokáže kampaň ešte na poslednú chvíľu zmeniť výsledok. Aj o tom sa budeme rozprávať s našimi hostiami. Vítajte pri sledovaní témy. Diskusia dnes s marketérom Robertom Slovákom. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A v online spojení by sme mali byť aj s politologičkou Anetou Világi. Pekný deň, pozdravujem. Dobrý deň. Ja rovno si dovolím začať vami, pani Világi. O polnoci sa uzavreli kandidátky, tak si povedzme, že nakoľko sú možno dôležité tieto voľby pre politické strany. Je to nejaká taká generálka pred tými riadnymi do Národnej rady? A zvykne sa vlastne interpretovať práve tieto lokálne voľby alebo regionálne, komunálne voľby ako takáto generálka alebo možno nejaké preferencie vyjadrené naozaj tými nohami. To znamená, že účasťou jednotlivých voličov a podporou pre jednotlivé politické strany, ktoré nominovali svojich kandidátov. Ale nedá sa naozaj takto zjednodušiť a spraviť takéto rovnátko, alebo teda jednoducho chápať tie lokálne alebo regionálne voľby ako nejakú preferenčnú súťaž z hľadiska veľkej politiky, pretože naozaj tým, že my budeme mať niekoľko tých volieb, to znamená, že tie lokálne aj regionálne v jeden deň, tak už pri týchto dvoch druhoch volieb máme odlišné ako keby stratégie a aj napríklad politické strany zohrávajú odlišnú rolu v jedných aj v druhých voľbách. Takže čiastočne je to pomerne dôležité, ale budú napríklad sledovať tej strany ten konkrétny výsledok, ktorý pre nich môže byť nejako čiastočne smerodatný, kde si napríklad na jeseň môžu povedať, tak tu možno voličov už nemáme, mali by sme nejako zabrať, aby to nedopadlo podobne aj v tých riadnych voľbách? Skôr to býva tak, že politické strany využijú skôr tie pozitívne výsledky, to znamená, že ak sa im podarí získať vlastne posty primátorov, prípadne župy, tak vlastne tieto zvyknú prezentovať ako svoje úspechy regionálne, zároveň takéto úspechy legitimizujú tú danú politickú stranu ako takú, ktorá má dostatočné kádre aj v regiónoch a taktiež to môžu vlastne komunikačne využiť tieto politické strany na to, aby vlastne dodali na nejakej vlastnej dôležitosti a ten politický zisk je takým pekným meradlom dôležitosti alebo takej tej vplyvu samotnej politickej strany. To, čo ale musíme tiež brať v úvahu, je, že pri veľkej väčšine kandidátov, najmä pri lokálnych voľbách, kandidujú títo poslanci a kandidáti na primátorov, starostov ako nezávislí. A to práve vlastne hovorí, že ten charakter lokálnych volieb je o osobnostiach. Takže pre politické strany, ktoré dopadnú v týchto voľbách neúspešne, tak toto môžu využívať práve ako argument toho, prečo sa natoľko im nedarí práve v tých lokálnych voľbách. Pozrieme sa aj na tých stranických nominantov, ale aj na nezávislých kandidátov. Neskôr, pán Slovák, pozrieme sa aj na kampaň. Ak ju porovnáme s riadnymi voľbami, alebo teda s voľbami do Národnej rady a porovnáme kampaň, ktorá sa vlastne začína teoreticky dnešným dňom až do tých volieb, je rozdielna v tých regiónoch, ak ju porovnáme s vysokou politikou? Určite je rozdielna, má niekoľko špecifík. Jednak to, že je regionálna, to znamená, že potrebujú tí kandidáti, kandidátky zasiahnuť alebo osloviť oveľa menšiu skupinu ľudí, ktorá ich môže voliť. A zároveň akože majú oveľa sú bližšie k tým potenciálnym voličom. To znamená, že oveľa väčší dôraz musia klásť na ten osobný kontakt a na tú kampaň, ktorá sa deje tak povediac v teréne alebo medzi tými svojimi voličmi. A nestačí len nejakým spôsobom využiť masovo komunikačné prostriedky, ale musia byť aktívni v tom prostredí, v ktorom sa pohybujú. Čiže je to aj nie len o sociálnych sieťach, ale viac o tom kontakte s tým konkrétnym kandidátom. My to vidíme aj možno teraz v lete rôzne akcie v tých regiónoch a dni obcí a podobne, tak tam sú práve možno, je priestor na to, aby bola nejaká diskusia alebo nejaká interakcia medzi tými voličmi. Tak toto zabrá viac oproti tej vysokej politike?
Zaberá to určite veľmi, najmä v prípade, že ak je to menšia obec alebo menšie mesto alebo nejaký obvod, kde, ako sa hovorí tu u nás na Slovensku, že každý každého pozná, tak je hrozne dôležité, aby ten osobný kontakt bol pozitívny, prípadne aby takýmto spôsobom sa tí politici alebo kandidáti dostali ako keby bližšie k tým voličom, rozumeli, vyjadrili teda presvedčenie o tom, že rozumejú tým problémom a tomu, čo potrebujú riešiť. A dokázali zniesť aj prípadnú nejakú osobnú konfrontáciu alebo kritiku, ktorej sa môžu vyhnúť elegantne na tých sociálnych sieťach. Ale tá živá kampaň, živá komunikácia je vždy oveľa intenzívnejšia a emočne silnejšia ako len kampaň cez sociálne médiá alebo billboardy. Pani Világi, čo môžu zabrať viac, nejaká pozitívna kampaň o sebe a o tom, čo mám v pláne ako kandidát urobiť pre občanov alebo pre obec alebo pre mesto, alebo skôr nejaké útoky na toho supera, kde ukážem jeho slabé miesta? No, do veľkej miery to závisí aj od tej konkrétnej situácie v danej lokalite. A pokiaľ by sme sa bavili vlastne o tom, že máme nejaké dediny, následne mesta, okresné mesta až po tie župy, pretože tie voľby budú prebiehať na všetkých týchto úrovniach, tak čím vyššie ideme, to znamená, čím sa blížime k župám, kde vlastne ten voličský okruh sa nám rozširuje, tak vlastne to sa tým viacej podobá na tú ako keby národnú politiku. Pokiaľ ide aj o kampaňovanie, aj o tie stratégie, ktoré používajú jednotliví kandidáti na získanie podpory a podobne. Ak sa bavíme o tom, či viacej zaberá pozitívna alebo negatívna kampaň, tak naozaj pri tých vyšších úrovniach tá negatívna kampaň môže fungovať veľmi podobne a dobre, tak ako aj na tej národnej úrovni. Na tých nižších úrovniach zvyčajne ľudia od toho svojho starostu v malej dedine chcú vedieť to, čo sa chystá pre dedinu spraviť v najbližšom období. Samozrejme aj tam môže vstúpiť tá negatívna kampaň v zmysle toho, ak v danom predchádzajúcom volebnom období nastali nejaké pochybenia, je potrebné to v tej kampani adresovať a vymedziť sa voči tomu, ale čím nižšie sme, teda to znamená na tej úrovni volieb, to znamená čím bližšie k občanovi, čím je menšia tá dedina, tak tam práve ten potenciál tej pozitívnej kampane je väčší. Čiže sa aj dívame na tej nižšej úrovni aj na možno iné témy, ako v tej vysokej politike, bežné praktické životné otázky, ktoré trápia občanov alebo obyvateľov, ako sú upravené verejné priestory a chodníky a cyklochodníky a zrekonštruované budovy a nejaký teda posun v tom konkrétnom meste alebo v obci? Áno, to, čo vlastne my poznáme z výskumov, je, že ľudia veľmi vlastne požadujú od samosprávy to, aby vlastne tie tzv. Infraštruktúrne projekty, ktoré, čo sa týkajú hlavne cestných komunikácií, úprava ciest, úprava parkovísk a tieto veci, ktoré s týmto súvisia, tá samospráva vlastne riešila. Zároveň je potrebné povedať, že vlastne z výskumov tiež vychádza, že viac než polovica obyvateľov zvyčajne vie pomerne málo o kompetenciách samosprávy a aj to môže spôsobovať to, že tie očakávania, čo by mala samospráva riešiť, čo by mal kandidát vlastne komunikovať, môžu byť premrštené. Nemusí to byť práve kompetencia na toho okresného, teda toho starostu alebo primátora, môže to ísť niečo, čo je vlastne kompetenciou župy a podobne. No a teda, ak sa bavíme o tých konkrétnych témach, tak máte pravdu, že sú to zvyčajne také tie bežnejšie témy, ktoré sa dotýkajú toho bežného života. A taktiež vlastne, čo je ako keby rozdiel pri tých jednotlivých úrovniach je to, že čím sme bližšie k tomu voličovi, to znamená na úrovni nejakej dediny alebo mesta, malého mesta, tak vlastne aj tá poznateľnosť tých kandidátov je oveľa vyššia. Osobná poznateľnosť. A práve tá blízkosť medzi voličom a kandidátom spôsobuje to, že vlastne ten volič si môže overiť napríklad také dôležitú vec, ako je dôveryhodnosť toho kandidáta, ako keby priamo v tej fyzickej konfrontácii, alebo z toho, ako pozná jeho život. Takže veci, ako je nejaká morálna integrita, kompetencia, alebo ako je benevolencia, teda práca pre blaho tej danej obce, ľudí, pre spoločnosť, tak toto sú veci, ktoré v tej lokálnej politike pri poznaní toho človeka
Slovenska konkrétne si viete ľahšie overiť a teda to je aj vysvetlenie, prečo nejaká negatívna kampaň tam nemusí potom fungovať, pretože vy tých ľudí poznáte priamo, nepotrebujete nejaké sprostredkovanie toho, kto aký je, aby vám to povedali, či už média, alebo ten oponent. Súhlasíte s tým, pán Slovák, že tá komunikácia je jednoducho na tejto úrovni iná a viac povieme, čo chceme urobiť, alebo urobíme nejakú bilanciu toho, čo sa mi ako starostovi podarilo a milí voliči, takto plánujem ďalej fungovať a pokračovať v práci pre obec alebo pre mesto? Určite áno. Samozrejme je dôležité aj to, akým spôsobom je daná situácia v danej obci, čo sa tam dovtedy dialo, či tam napríklad nejaký starosta alebo poslanci už sú niekoľko volebných období a zároveň neurobili ako keby v odzvukách nič. To je veľmi citlivá vec potom pre tých občanov, ktorí vidia, že čo reálne tí ľudia robia a preto im možno už nebudú veriť, ak im budú sľubovať opäť niečo iné. Čiže tam tá diskrepancia medzi tým a vzdialenosť medzi tým, čo hovorím, deklarujem, že chcem spraviť a čo som doteraz robil, nemôže byť veľká a je v týchto menších mestách a komunitách oveľa ľahšie odhaliteľná. Zároveň sledujem ale niektoré také negatívne javy alebo negatívne kampane, ktoré neprebiehajú priamo ako keby v súboji tých dvoch kandidátov proti sebe, ale sú na to v úvodzovkách využívané nejakí aktivisti alebo tretie strany alebo facebookové zrazu portály a profily, ktoré komunikujú alebo šíria aj negatívne veci o kandidátoch v prospech niektorého protikandidáta, ktorý sa ale tým pádom nemusí za to nejako podpísať alebo za to postaviť. Takže aj v tejto komunálnej politike sú dôležité, je dôležité komunikovať aj pozitívne, ale zároveň mať nejakým spôsobom vnímať aj to, že čo negatívne voči mne ten človek môže alebo protikandidát môže vypustiť kanálmi, ktoré priamo možno neprúdia od neho. Ak sa pozrieme na tú nižšiu politiku alebo na tie samosprávy a na kandidátov do vyšších územných celkov, možno aj tá komunikácia na tých sociálnych sieťach je rozdielna, lebo predsa len je tam akože iný zásah na tých voličov, ale zaberajú dnes ešte billboardy a podobné takéto marketingové veci, alebo je to naozaj o tom, že poznáme niekde v tej malej skupine ľudí jednoducho tých konkrétnych kandidátov a už si vieme aj podľa ich krokov alebo názorov vybrať. Tak či napríklad aj takéto vkladanie do takejto kampane je dnes na tejto úrovni dôležité? Je to dôležité, najmä v prípade, ak ten kandidát alebo kandidátka nie sú úplne známi alebo nie sú ľudia, ktorí už v politike predtým pôsobili. Zároveň komunikácia na billboardoch, letákoch, plagátoch a podobne nejakým spôsobom v očiach ľudí alebo mysliach ľudí dorovnáva tú silu toho kandidáta, že naozaj je viditeľný, je dôveryhodný, vie sa postaviť voči tomu druhému kandidátovi a nie je to len niekto, kto ako keby na Facebooku vypisuje niečo a snaží sa dosiahnuť nejaký pozitívny volebný výsledok. Takže tieto médiá, ktoré sú outdoorová reklama alebo aj letáky v schránkach, sú dôležité najmä pre nových kandidátov a pre tých, ktorí v tej politike komunálnej možno začínajú. Vidíme teraz ešte kroky tých súčasného vedenia miest a obcí a podobne, že ešte stále niečo robia. A dostávame aj my do redakcie z rôznych miest, že túto časť chodníkov a parkovísk a podobne sa práve teraz chystáme prerábať. Čiže nejako strategicky pred tými voľbami sa pripomenúť, že teda niečo robíme. Rozumiem tomu, ale funguje to takto? Naozaj, že sa pri tých nižších voľbách rozhodujú voliči možno pár dní pred voľbami, ako to funguje v tej vysokej politike, alebo pri tých voľbách do Národnej rady? Zaberá ešte takýto krok? Hovorí sa, že podľa vône asfaltu viete, že sa blížia už tie voľby. A zaberá to na niektorých voličov, lebo naozaj aj v tejto skupine voličov sú ľudia, ktorí sa rozhodujú na poslednú chvíľu a je dobré, ak sa im, povedzme, ľudia, ktorí kandidujú opakovane, pripomenú nejakými aktivitami, ktoré doteraz robili. Samozrejme, nemôže to byť tak, že niekoľko rokov nerobíme nič a zrazu urobíme 3 metre cyklotrasy a tým sa pochválime. To znamená, že to je ľahko odhaliteľné, najmä pre tých ľudí, ktorí žijú v tej obci. Pre mňa je najväčším paradoxom práve to, že často
ľudia ako starostovia, mestskí poslanci alebo miestni a podobne sú tí, ktorí majú najväčší vplyv na každodenné fungovanie človeka, na tie jednoduché bežné veci, ako je bezpečnosť v meste alebo parkovanie alebo prechody prechodcov a podobne. A napriek tomu tá účasť na týchto voľbách býva oveľa nižšia ako na veľkých parlamentných. Pani Világi, prečo býva účasť nižšia práve pri týchto voľbách, neporovnateľne nižšia, aj napriek tomu, že je to možno politika ešte bližšia tým konkrétnym občanom? Nemám na to konkrétne dáta z výskumov, pretože týmto konkrétnym voľbám som sa nikdy takto výskumne nevenovala, dôvodom vlastne neúčasti na nich. A to, po čom môžeme siahnuť, sú vlastne veci, ktoré môžeme odvodzovať len z nejakej literatúry a tých dôvodov vlastne takej apatie. Ona to môže súvisiť aj s tým, že na jednej strane vlastne tie lokálne voľby sú priamo o tom vašom každodennom živote a majú veľkú šancu zasiahnuť. Taktiež deklaratívne, v deklaratívnej rovine, ak sa pýtate ľudí, tak vlastne oni hovoria o tom, že to sú ako keby najdôležitejšie voľby. Ale z tých výskumných dát my vieme, že zvyčajne lokálne voľby sa považujú za tzv. Druhoradé voľby, alebo komunálne voľby sa považujú za druhoradé voľby. Tými prvoradými sú národné voľby, alebo voľby do národných parlamentov. Tie druhoradé sú voľby do lokálnej samosprávy alebo napríklad v prípade našej krajiny aj voľby do Európskeho parlamentu, ktoré vlastne sa následne tá druhoradosť prejavuje aj tou nižšou účasťou. A ono to môže samozrejme súvisieť aj s informovanosťou alebo respektíve s tou informačným pretlakom, ktorý máme počas národných parlamentných volieb, kde naozaj aj keď človek nechce sa venovať politike, tak to, že sa voľby konajú a že sú tu nejaké strany, ktoré súťažia, tak vlastne to na vás ide z každej strany. Toto pri tých komunálnych voľbách je menej prítomné. Spomínali ste aj nezávislých kandidátov a kandidátov teda s podporou politickou, ktorí to možno majú ťažšie alebo jednoduchšie, alebo ovplyvňuje tých jednotlivých kandidátov a názory voličov to, kým sú podporení? Zasahuje tá stranická politika do toho rozhodovania, alebo naozaj sú to práve tie otázky a témy praktické, ktoré v meste alebo v obciach môžeme vidieť? Ja som to už spomínala úplne v úvode, že my sa bavíme o vlastne komunálnych voľbách, ale aj o župných voľbách. A pokiaľ napríklad príde k tým župným voľbám, tak tam sa už tá politika a rozhodovanie približuje skôr tej národnej úrovni, než na úrovni tej vašej vlastnej dediny alebo malého mesta. A tá rola politickej strany ako nejakej značky práve v tomto zaváži. Lebo vlastne politická strana a vôbec stranická príslušnosť má slúžiť ľuďom, ktorí sa nie celkom orientujú v politike a v tom, čo jednotliví kandidáti ponúkajú, čo môžu robiť. A má im slúžiť ako také vodítko k tomu, že tak dobre, možno, že ho nepoznám, neviem, čo by som mal očakávať, ale vlastne je mi sympatická táto politická strana a preto, keďže on je ňou podporený, tak ho volím. Toto sa vlastne nazýva ako nejaké ideologické vodítko cez ideológiu politickej strany, lenže my zároveň vlastne vieme o tom, že vlastne takéto odstrihnutie sa od nejakých ideologických väzieb na politické strany je tiež vec, ktorú dlhodobo pozorujeme. Čiže tým chcem len povedať to, že pre úplne človeka, ktorý sa vôbec v politike nezaujíma sa o ňu a neorientuje sa, tak tá politická značka alebo značka politickej strany môže napomôcť pri rozhodovaní, ak cíti povinnosť ísť voliť, napriek tomu, že sa o politiku nezaujíma. Ale nie je to automatická výhra, pretože mnohí voliči, a v tomto je to naozaj rôznorodé v dnešnej dobe, sa napríklad oveľa viacej sústreďujú na takú tú personalizovanú politiku, to znamená, že naozaj na konkrétnych jednotlivých kandidátoch a ich osobnosti, to, čo ponúkajú, a nie na politické značky. Čiže neexistuje na to jednoduchá odpoveď. Ono to vlastne funguje paralelne popri sebe. Aj tá politická značka, aj tá osobnosť toho kandidáta môže zavážiť. Čiže nás to vie nejako ovplyvniť, to rozhodovanie, ale vieme sa zároveň od tej nejakej politickej značky oddeliť, ak máme nejakú politickú preferenciu, ale ten, ktorý kandidát, ktorého si vyberiem,
trebárs som volič Progresívneho Slovenska, ale vyberiem si kandidáta zo Smeru, pretože viem, že jeho výsledky sú dobré. Je reálna aj takáto kombinácia, že sa odstrihnem od tej vysokej politiky a vyberám si konkrétneho kandidáta aj napriek tomu, kým je podporený? To, na čo sa pýtate, neviem samozrejme potvrdiť ani vylúčiť. Viem si predstaviť, že zo pár takýchto prípadov je. Na druhej strane na Slovensku máme stav, o ktorom hovoríme ako o politickej polarizácii, ktorá pomerne silne vlastne sa v tej spoločnosti šíri a viem si predstaviť skôr to, že ľudia si vyberajú, alebo pokiaľ majú tú možnosť, že v ich obci vlastne kandidujú buď to nezávislí poslanci, alebo poslanci, ktorí majú podporu v rámci toho tábora, ktorého súčasťou sa cítia byť aj tí jednotliví voliči, tak si budú radšej vlastne voliť takýchto kandidátov, než by podporili vlastne kandidáta z toho opačného tábora. A v tej súčasnosti sa toto delenie do tých jednotlivých táborov, polarizovaných táborov, naozaj prebieha po koalično-opozičnej línii s tým, že vlastne v tom koaličnom tábore je aj hnutie Republika, ktorá v súčasnosti nie je v parlamente, ale vlastne bavíme sa skôr o podpore v rámci tých jednotlivých táborov. Ak by sa mali teda rozhodovať podľa nejakej tej stranickej príslušnosti a nie podľa toho, či ten nezávislý kandidát je vlastne osobnosťou. Pán Slovák, dám teraz priestor vám, ale vydržte pár sekúnd. Pani Világi, ani vy sa neodpájajte, milí diváci, vy nikam neodchádzajte, o pár sekúnd sme späť. Pri termínovanom vklade je najdôležitejší úrok. Preto u nás máte na termínovanom vklade úrok 3,2% ročne. Nemožné. Možné. 3,2? 3,2. To ako fakt. To ako fakt. 3,2. 3,2. Tak to berie. Tak to by ste mali. Už nie je nad čím rozmýšľať. Príďte si pre termínovaný vklad s úrokom 3,2% ročne. Na pobočkách v každom okrese. Prima banka. Robert Slovák a Aneta Világi sú našimi hostiami. Pán Slovák, dá sa nejako kampaňou zmeniť aj jednoducho úplne názor toho voliča, alebo už viac menej presviečame tých nejakých svojich voličov, ktorí už možno máme na svojej strane, ale potrebujeme ich presvedčiť o tom, že opätovne mi dajte ten hlas? Jednak potrebujeme to, alebo kandidáti potrebujú to, aby nestratili tých, ktorí už boli presvedčení alebo sú presvedčení, ale zároveň ak sa bavíme o voličoch, ktorí sú úplne rozhodnutí pre opačné spektrum alebo úplne iného politika z inej politickej strany, tak je to najnáročnejšie, čo si môžem zaumieniť ako cieľ, je zmeniť jeho názor. Hrozne dôležité je práve pracovať s tou skupinou, ktorá je niekde medzi, ktorej názor sa ešte tvorí a vyvíja a kde je oveľa väčšia možnosť, že viete nejakým spôsobom osloviť takými témami alebo takými pohľadmi na vec, prípadne hodnotovými záležitosťami, ktoré sú im sympatické a prečo sa k vám nakoniec priklonia. Čiže je to tak pol na pol. Potrebujeme samozrejme mobilizovať aj tých svojich, ale aj tých nerozhodnutých a nájsť teda nejaký spôsob. Áno, tých svojich potrebujeme presne mobilizovať, aby prišli, aby niečo spravili, prípadne ich osloviť na to, aby nám pomohli získať ešte ďalších. A potom tých, ktorých nemáme a sú nerozhodní, ale potenciálne by mohli byť ešte naši, tak tých potrebujeme presviečať. A podľa mňa je vhodné úplne zabudnúť na tých, ktorí sú orientovaní úplne inak a nesnažiť sa komunikovať k týmto ľuďom, lebo stojí to strašne veľa energie a peňazí na konci dňa a neprináša to ten efekt, ktorý by si kandidát želal. Ten pomer kandidátov aj na županov je rôzny a celkom zaujímavá je tá prešovská župa, kde je veľa možno silnejších alebo známejších tvári aj z tej vysokej politiky. Bude to iná kampaň ako možno v iných krajoch vzhľadom k tomu, aké mená tam dnes figurujú?
Vyzerá to tak, že áno, už teraz to je iná kampaň, už len tým, ako ohlásili ktorí kandidáti svoju kandidatúru, tak už teraz je to oveľa zaujímavejšie alebo dynamickejšie ako možno v iných krajoch. Takže sám som zvedavý, že ako to celé bude prebiehať a vyzerá to tak, že je to skôr hra tej veľkej politiky, než reálne snaha v tom Prešovskom kraji niečo dobré, pozitívne urobiť. Pani Világi, súhlasíte s týmto, že ten Prešovský kraj bude možno zaujímavejší ako ten zvyšok, ak sa pozrieme na tie mená, že toto teda je už politický boj konkrétnych strán o župu? Tak pokiaľ sa pozrieme na ten Prešovský kraj, on púta mediálnu pozornosť vlastne oveľa viacej než niektoré iné kraje, ktoré máme. A áno, z hľadiska práve tej špecifickej spolupráce medzi jednotlivými stranami, respektíve podpory jednotlivých kandidátov zo strany politických strán, tak je to istým spôsobom taký test možných spoluprác a ako na to budú reagovať jednotliví voliči z hľadiska potom podpory pre politickú stranu. Očakávame možno aj nejaké kroky späť, že sa niekto v nejakého prospech vzdá a že to bude teda súboj o to, či získa možno konkrétnu župu koaličný alebo opozičný politik? Áno, môžeme to takto kľudne povedať. To vzdanie sa v prospech niekoho iného, tak vlastne to hovorí, alebo to vysiela ten signál o ochote spolupracovať, ochote dohodnúť sa, čiže zvyšuje to ako keby tú percepciu toho koaličného potenciálu týchto strán alebo možnej spolupráce týchto strán. A pokiaľ sa vlastne bavíme potom už o tom samotnom výsledku, to znamená, že ktorá z politických strán získa ktorú župu z tých 8, ktoré máme na Slovensku, tak to vlastne prispieva k legitimizácii tej politickej strany a vlastne k dôležitosti tej politickej strany, pretože jednou z tých hlavných funkcií politickej strany je mať pripravené politické kádre, teda robiť personálnu politiku tak, aby vlastne bola tá strana dostatočne silná a pripravená vládnuť a výsledky aj v tých lokálnych, aj v tých regionálnych voľbách tomuto vlastne potom následne dávajú tú empirické potvrdenie, že takéto kádre sú. A tá ďalšia vec je tá, že jednou z tých funkcií politických strán je reprezentovať vlastne jednotlivé skupiny v rámci spoločnosti. A na Slovensku tá geografická línia je stále dôležitá na to, že my máme vlastne jeden volebný obvod v národných voľbách, tak vlastne preto mať, aby tá jednotlivá strana mala akýsi kontakt, personálny kontakt, prepojenie s regiónom alebo s okresným mestom je dôležité aj z hľadiska toho, že potom tá strana môže komunikovať, že pozná situáciu v danom regióne, hájí záujmy aj toho regiónu. Takže súhlasíte s pani Világi, pán Slovák, že ak sme sa bavili aj na začiatku o tom, že je to napokon pre tej strany jednoducho dôležité, ako dopadnú aj takéto voľby, tak je to pre ne v podstate zásadná otázka? Je to pre ne zásadná otázka, čo sa týka tých župných volieb. A tak ako pani Világi hovorila, súhlasím s tým, že čím je to bližšie k tomu občanovi a čím ten volebný obvod alebo okresok je menší, tak tým tam zohráva menšiu rolu už tá politická príslušnosť a tam budujú aj tí nezávislí kandidáti, prípadne vznikajú nejaké také kombinácie podpory politických strán, ktoré si možno v národných voľbách ani nevieme predstaviť. Vieme dnes na základe nejakých dát povedať, či sú možno dôležitejšie pre voliča tie župné alebo tie voľby do samospráv. Je pre mňa dôležitejšie zvoliť si župana, možno teda s väčším výtlakom, s väčšou mediálnou pozornosťou, ak sa pozrieme konkrétne aj napríklad na ten Prešovský kraj, alebo ten môj starosta alebo primátor. Ja to neviem posúdiť z dát, možno pani Világi má takéto dáta, ale čo sa týka komunikácie, tak je tá komunikácia na úrovni tých župí a kandidátov do župných volieb oveľa intenzívnejšia a väčšia. To znamená, že môže mať väčší vplyv na rozhodovanie toho voliča, prípadne mu môže sa zdať, že je v niečom dôležitejšia ako jeho mestský poslanec. Ale zhodneme sa na tom, že je možno menej polarizujúca tá politika nižšia.
Aj možno kampaň, alebo nie? No ja sa na tom asi nedokážem zhodnúť, lebo zatiaľ z tých skúseností alebo z informácií, čo mám, samozrejme nie je to reprezentatívna vzorka, ale z niektorých menších miest a obcí, keď sledujem, že ako to funguje, ako komunikujú tí kandidáti medzi sebou a proti sebe, tak si myslím, že tam je takisto veľmi veľký priestor na tú polarizáciu a nejaké také až osobné súboje a útoky. Čo si o tom myslíte, pani Világi? Ak sa pozrieme na tú vysokú politiku a na tú komunálnu, je v nej rozdiel v tej intenzite? Tak pokiaľ by sme sa bavili o intenzite nejakých útokov stranických navzájom, tak možno, že áno, ale to, čo vlastne spomenul aj váš host, pokiaľ ide o takú tú osobnú rovinu, polarizáciu, alebo možno, že až niečo ako je afektívna polarizácia, kde veľmi veľkú rolu môžu zohrávať aj emócie, tak takéto prípady my máme aj na tej lokálnej úrovni, oni sú aj medializované, čiže tuto to skôr závisí od tej konkrétnej lokality. A možno by som sa ešte vrátila k tej vašej otázke, či teda tie komunálne voľby sú dôležitejšie než župné voľby, alebo naopak. No ak by sme sa opreli vlastne o výsledky, volebné výsledky alebo volebnú účasť v jednotlivých voľbách, tak vlastne tam vidíme, že tie lokálne alebo komunálne voľby sú dôležitejšie z hľadiska toho, že je tá účasť vyššia, než boli v župných voľbách. Ono sa to prvé roky vysvetľovalo tým, že ide o určitý novotvar v rámci slovenskej politiky, že sme tu 8 krajov vlastne bolo umelo vytvorených, respektíve bolo to vytvorených vlastne až nedávno, ľudia si na to nezvykli a preto aj voľby do týchto krajov ako keby nie sú niečo, čo ich láka a to bol jeden z dôvodov, prečo vlastne tie komunálne voľby a župné voľby sa zlúčili do jedného dátumu a predpoklad za tým je, že teda ľudia, keď prídu voliť toho svojho starostu alebo primátora, tak už odvolia aj v rámci župných volieb a tým pádom tá účasť bude vyššia. Vidíte, tak máme exaktné dáta, ako to vlastne je. Pani Világi nám to povedala. Ďakujem, pani politologička, že ste si našli priestor pre našich divákov. A želám vám pekný deň. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne aj Robertovi Slovákovi, že prijal pozvanie. Ďakujem. Pekný deň vám. A vám, milí diváci, ďakujem, že ste nás sledovali. Ak ste nás nestihli, pozrite si nás večer v repríze o 19:50. Nájdete nás samozrejme aj na webe teatry.com. Želám vám pekný